Tak môžeme ísť na to. Jo, nahrávanie je zapnuté. Vidíte toto? Počúvajte, ešte taká rýchla otázka. Jak to budeme robiť, lebo však my potrebujeme, každý jeden z nás potrebuje záznam. No však to nahrávajte. No, ja som zapol to zahrávanie, tak to dojde mne a ja to dám na YouTube a každému pošlem linku. Ale myslím, že spomínala, že stačí, aby jeden za skupinu poslal a so zoznamom mien. Že nemusíme všetci. Máme ju v piatok, takže to by sme mali stíhať ešte sa jej opýtať. No. Dobre, čiže Ivan, budeš to nahrávať? Jo, už sa to nahráva, takže ja začnem prezentovať. Super. Tak milí spolužiaci, volám sa Ivan Čonka a idem vám predniesť prezentáciu na tému myšlienkové operácie v praxi, riešenie problému. Vidíte to, áno? Áno. Dobre, tak na úvod tak trochu humoru, že človek sám seba označuje pojmom homo sapiens sapiens. Slovo sapiens sa, teda rozumný, sa opakuje dvakrát, pretože opakovaná lož sa stáva pravdou. Z toho vyplýva, že vlastne týmto chcel František Koukolik povedať, že človek nie je vôbec rozumná bytosť, ale že v skutočnosti sme veľmi emotívne založení, magicky mysliaci ľudia a len občas používame rozum a algoritmické myslenie, alebo ten systém 2. Tuto som si dal také zhrnutie tých myšlienkových operácií, logických, heuristických, intuitívnych, logické analýza, syntéza, porovnávanie, zovšeobecnenia, abstrakcia, indukcia, dedukcia. Tuto dole mám vytváranie teórií podľa milových kanálov. Tam je vstup a výstup na systéme a podľa toho sa metódou zhody, rozdielu a tak ďalej nejaká teória vytvorí, nejaké vstupné a výstupné premené, ktoré pôsobia na systém. Tuto som si požičal z Hajduka a z toho nášho predmetu metodológia kvantitatívneho výskumu, tento obrázok, že tuto hore máme indukciu, pomocou indukcie sa tvoria teórie a pomocou dedukcie sa testujú. To tak na úvod. Aby sa vedelo, že aké sú nejaké myšlienkové operácie, ale najdôležitejšie podľa mňa je analýza, syntéza, analógia. Analýzou sa dostaneme do hĺbky problému, dostaneme vhľad, syntézou sa hrám a vytvorím nejaké riešenie. Analogia to sú znalosti a to mi pomôže vytvoriť riešenie problému. Na začiatku každého problému je definícia. A problémy bývajú častokrát zle definované, tak treba ich previesť na dobre, exaktne definované problémy. Ja som tu dal aj komentár, kde to používam vo vývoji softvéru. Ak je zle definovaný problém, častokrát ani sám zákazník nevie, čo chce, tak treba vytvoriť taký prototyp, ktorý ukáže zákazníkovi a on povie potom, že či áno, takto si to predstavoval, alebo nie. Ako častokrát pri riešení problému pomôže aj reprezentácia. Že niekto si reprezentuje ten problém ako výrok v nejakej takej slovnej podobe, niekto vizuálne a častokrát býva problém funkčná strnulosť. Teda, že s tými objektami, ktoré mám reprezentované v mysli, že si ich nedokážem nejak kreatívne nastaviť alebo zmeniť, alebo dať im také kreatívne funkčnosti. Bol taký príklad na túto funkčnú strnulosť, že túto dáma mala k dispozícii nejaké predmety a mala pomocou nich pripevniť sviečku na takú zvislú, buď to na dvere alebo na stenu. A ako intuitívne by som zapálil sviečku a skúšal ju pripevniť na tú stenu. Takže s tým rozpáleným voskom ju tam nechám, ale ako kreatívne riešenie bolo využiť tú škatulu a využiť ju ako poličku. Že akože tá funkčná strnulosť bola v tom použití
tej papierovej škatule ako poličky. A potom tá sviečka tam takto stojí. V tej psychológii Atkinsonovej sa popisujú takéto stratégie na hľadanie riešenia problému. Hľadanie riešenia metódou zmenšovania rozdielu, to znamená, že problém si rozdelím na také menšie časti a postupne tie menšie časti, menšie podúlohy plním, až sa nakoniec dostanem k riešení problému. Ja to zrýchlim, nebudem to celé vysvetľovať, lebo som sa zase zakecal. Hľadanie riešenia analýzou prostriedkov vedúcich cieľu. To znamená, že nájdem nejakú takú jadrovú časť toho problému, najdôležitejšiu časť toho problému a tu sa snažím vyriešiť a týmto ten problém vyrieším. Ako pri vývoji softvéru napríklad sa snažím nájsť nejaké jadro toho problému, jadrovú najdôležitejšiu funkčnosť, ten problém 80-20, 20% námahy vyrieši 80% problémov, tak na to sa sústredím pri vývoji trebárs. Hľadanie riešenia spätným postupom. Akože hľadám riešenie tým, že idem od toho cieľa a postupne späť k začiatku. A to sa využíva vo vývoji softveru tiež, že niekedy sa implementujú najprv testy, ktoré testujú tú celkovú funkčnosť a od tých testov sa potom tá implementácia potom postupne ako keby od toho cieľa k začiatku vykonáva. Potom je tu hľadanie riešenia pomocou analogie. Keď človek má skúsenosti s nejakým problémom, tak si vie nájsť analogický podobný problém a využiť to pri riešení toho problému. Potom tu mám stratégie riešenia z knihy od Nakonečného, Lexikon psychológie a obecná psychológie. A tam má také stratégie, že hľadanie riešenia ako hľadanie cesty z bludiska alebo hľadanie systémom pokus omyl, to sú dosť podobné veci, že vlastne ako keby v tom bludisku idem každou cestou a zistujem, či tá cesta vedie k východu. No takto sa správajú, takéto stratégie riešenia používajú malé deti alebo zvieratá. Potom je tam ešte riešenie vhľadom. To objavil ten AHR Leibniz, AHR efekt alebo vhľad definoval prvý Köhler, gestalt psychológ. To znamená, že musí ten problém najprv analyzovať, definovať si objekty a definovať si vzťahy medzi objektami a potom, keď už to takto vidím, také reprezentácii so vzťahmi, tak viem nájsť riešenie. To vedie k tomuto hľadaniu riešenia procesom myslenia. Je to analyticko-syntetický proces, takže najprv analyzujem, dostanem vhľad, mám objekty, vzťahy a potom tieto objekty majú nejaké funkcie alebo môžem s nimi v mysli vykonávať manipulácie a týmto sa dostanem k riešeniu. Riešenie môže byť aj nájdenie skrytej informácie v tom systéme alebo nájdenie algoritmu. Toto je taký príklad. Tu mám príklad z Nakonečného, že ten pánko mal spojiť tieto dve šnúry, ale je to tak blbo nakreslené, ono tam mal byť taký problém, že vlastne on nedosiahne na obidve tie šnúry a tuto na stole má kliešte. Tak keď tie kliešte pripojí jednej šnúre a spraví si z nej kývadlo, tak tým pádom môže chytiť obidve šnúry a zaviazať ich. To je akože riešenie úlohy a to je vlastne objavenie nejakej skrytej vlastnosti. Ten Nakonečný definoval ešte teóriu problémového priestoru, akože definoval taký problémový priestor, ako taký kognitívny systém, v ktorom človek rieši ten problém. Že už máme nejakú mentálnu reprezentáciu tých objektov, potom máme nejaké mentálne operátory, pomocou ktorých vieme nejaké operácie medzi tými objektami vykonávať a ľudia používajú znalosti alebo analógiu, analytické, syntetické, logické a rôzne iné operácie medzi tými objektami a vlastne pohybujú sa v tom problémovom priestore a akože simulujú si
pomocou tých mentálnych operátorov nejaké zmeny stavu a že či sa dostanú k tomu riešeniu. A je tu ešte zaujímavo popísaný ten mentálny priestor, že je obmedzený, že je kapacitou krátkodobej pamäte, pracovnej pamäte, rýchlosťou zapamätania, rýchlosťou vybavovania, rýchlosťou myslenia, teda rýchlosťou vykonávania tých mentálnych operácií. A každý človek to má iné. No a potom odborníci majú lepšiu reprezentáciu tých problémov v hlave, pretože oni využívajú aj tú analógiu, kryštalickú inteligenciu a skúsenosti, takže ak nájdu problém, ktorý už riešili, tak ho môžu automatizovať a intuitívne rýchlejšie ho vyriešiť. A nakoniec tam mám takýto postup pri riešení problému. V psychológii Atkinsonovej sú tieto 4 kroky, že predstaviť si problém ako výrok alebo vizuálnu predstavu, to je ten problém, že ako si to predstavím, tak mi to aj lepšie pomôže. Určím si cieľ, rozložím ho na nejaké menšie podciele, zvolím si stratégiu riešenia pre každý menší cieľ a postupne tie ciele riešim. Potom som našiel od Krajčovičovej ešte túto heuristickú schému tvorivého riešenia DITOR. Tam naviac ešte je tento krok, informuj sa o probléme, teda predtým, než idem riešiť problém, tak si mám zohnať akože dostupné informácie alebo nejaké skúsenosti iných ľudí. A tuto mám obrázok od Markonočného z obecnej psychológie, mám takýto algoritmus jednotlivých krokov, že ako by sa dal dobre riešiť problém. Tuto je na vrchu je úloha je stanovená, to je akože zadanie, na konci cíle dosaženo, problém vyřešen. A v týchto medzikrokoch sa budem cykliť, pokiaľ áno, nie, pokiaľ som ten krok splnil, že či tomu rozumiem, áno, nie, či je cieľ definované, či mám dosť informácií, tak si ich budem zháňať, potom vytvárať hypotézy, testovať ich a tak ďalej. Až dojdem do cieľa. Počítal som si z Ružinovskej knižnice takú starú knihu Psychológia 20. storočia, kde autor kritizoval Piageta z pohľadu Leva Vygotského. A Piaget, on tie štádia vývinové navrhol tak, ako keby to dieťa bol nejaký Robinson na ostrove a sám skúša, testuje tie objekty a veci, ktoré má v okolí. A Piaget to kritizoval za to, že vlastne ľudské bytie aj ľudské vedomie má sociálnu povahu. Že vlastne človek vôbec nie je jak Robinson, ale že vlastne žije v nejakom sociálnom systéme a s ľuďmi a s nejakými vecami, s predmetmi a že vlastne toho formuje a že ten sociálny systém sa nedá od toho učenia oddeliť a že vlastne tá reč a reprezentácia tých problémov a vedomostí rečou pomáha riešeniu problémov. No, Vygotsky hovoril, že vlastne to poznanie je najprv tak sociálne determinované a potom, keď ho človek príjme, jak sociálne determinované, tak si ho vlastne sám pre seba individuálne nejak reprezentuje podľa seba. Blháková hovorila, že vlastne to ľudské myslenie pomáha tiež riešeniu problémov, ale keď človek myslí, tak používa nie takú normálnu ľudskú reč, ale taký ako keby pseudojazyk, zrýchlený, minimalizovaný, nejaký nie úplne, nebeží nám v hlave úplne presne reč, ale tie myšlienky nejaký taký pseudojazyk reprezentujú, ktorý keď potom chceme dať na papier, tak musíme ten pseudojazyk akože transformovať do tej ľudskej reči. No a spomenul som tam aj Langmajer, Matejčka, sociálna deprivácia detí. Deti, keď vyrastajú bez rodičov, v tej knihe spomínali také, že vlčie deti, že takí ľudia, ktorí vyrastali
nie v ľudskej, ale v zvieracej spoločnosti, tak sami od seba, jak si sa nevedeli naučiť reč, ani sa polúčtiť a proste zostali na tej úrovni zvierat. To sa tam píše v tej knihe. No, tak téma bola pre mňa zaujímavá, lebo ja využívam tieto mentálne reprezentácie, mentálne operácie v programovaní, takže som to využil. A tuto mám test, ktorý vám pošlem do chatu. A bibliografia je tuto. Takže toto vám posielam. A môžete pokračovať ďalší. Ďakujeme pekne. Dobre, Pekne takže idem. Ivan. Tak. Bolo to super. Dík. Ja neviem nájsť ten test. To je tu v čete? Do chatu som ho poslal, tak... Áno, je tam. Jo, dobre. Ja sa opýtam, že čo vidíte? Druhý citov vidíme, tvoju prezentáciu. Takto, hej? Jo. Áno, prvý slajd. Super, a vidíte aj mňa? Áno. Dobre, famózne, takže môžeme začať. Drahí spolužiaci, ďakujem vám pekne, že sme si našli čas dneska a poďme na to. Ja sa priznám, že tu nemám absolútne žiadne obrázky tentokrát, z toho dôvodu, že city nie je vidno. Takže nemáme nejakú, tak som ani nechcela ich nejako hľadať niečo, pretože musíme ich nájsť v sebe. Takže poďme si vysvetliť, čo sú vlastne teda tie city, pretože city predstavujú veľmi dôležitú, možno až najdôležitejšiu takú oblasť psychického prežívania človeka, jedinca. V podstate vlastne teda ide o to, ako vnútorne reagujeme na rôzne situácie v našom živote. V psychológii sa teda city chápu ako nejaké vnútorné procesy, ktoré vyjadrujú náš vzťah ku rôznym situáciám, hej. Objektom alebo udalosťam, alebo ako všetci vieme, tak aj ľuďom. To znamená, že podľa toho, čo prežívame, si vytvárame určitý postoj. Či už je to radosť alebo hnev, či už je to dobré alebo zlé. City zároveň ovplyvňujú spôsob, akým reagujeme na podnety z prostredia. Či sa teda napríklad niečoho bojíme, reagujeme inak, ako keď sme šťastní a spokojní, alebo keď sme nahnevaní. Hej. Máme úplne iný prístup k tej situácii podľa toho, v akom citovom rozpoložení sa nachádzame. To mi preskočilo. Slajd mi preskočil. Zároveň teda zohrávajú veľmi, veľmi dôležitú úlohu vo všetkých medziľudských a sociálnych vzťahoch, v správaní, pretože ovplyvňujú to, ako komunikujeme s vonkajším svetom, ale aj sami so sebou. A nakoniec výskum citov sa zameriava na to, ako city vznikajú, ako ich môžeme rozdeliť, čo si teda preberieme, a ako ich vieme regulovať. A ja rozumiem tomu, že mojou témou boli druhy citov, ale keď som sa teda do tej témy ponorila, tak mi prišlo, že musím vysvetliť aj emócie, aj rozdiel medzi tými citmi a emóciami. Takže v krátkosti, emócie sú také psychické procesy, ktoré vyjadrujú náš vzťah nejakým aktuálnym situáciám. A najčastejšie sa prejavujú presne ako radosť, strach a tiež sú spojené s telesnými reakciami, ako napríklad zvýšenie tepla alebo potením. Takže predstavíme si ten rozdiel medzi emóciou a citom, bo ja som napríklad, keď som to začala riešiť, ja som nevedela úplne, aký je ten rozdiel medzi nimi dvoma. Takže emócia je vlastne teda krátkodobý psychický proces. Vzniká ako úplne taká okamžitá reakcia na danú situáciu. Naopak ten cit je oveľa dlhodobejší, hej. Môže trvať až celý život. Tak isto ako keď sa napríklad do niekoho zaľúbime, to už nie je emócia, to už je cit, ktorý môže pretrvať 50 rokov. Zatiaľ, čo emócia, ako ten strach, že nás niekto vyláka, tak sami vieme, že to môže trvať aj iba sekundu. Takže to je asi taký ten úplne základný rozdiel medzi nimi.
Takže to som vám chcela vysvetliť. Teraz by som vám povedala, prečo ja som si vybrala túto tému. A vybrala som si ju čisto z osobného hľadiska. Ja som veľmi vďačná, že som si tú tému vybrať mohla, pretože emocionálne prežívanie a to, ako vieme regulovať tie city, je to niečo, čo mňa zaujíma úplne najviac zo všetkého. City a emócie tak strašne moc ovplyvňujú naše správanie, že sa to stane našim úplne všetkým, hej. Rieši to všetko, čo sa u nás v živote deje a preto som si to vybrala. Pretože nielen, že to platí teda medzi úplne základné oblasti psychológie, hej, tak to vnútorné prežívanie, ale je to proste zaujímavé, je to super. Takže som veľmi rada za to. V krátkosti si predstavíme aj vlastne ľudí, ktorí sa zaujímali. Prečo mi to preskakuje? Tak. Predstavíme si aj teda predstaviteľov, či už to bol Freud alebo Charles Darwin, aj taktiež všetci vlastne psychológovia, alebo väčšina z nich sa zaujímala o výskum emócií a výskum citov, ale vybrala som sa dvoch. Paul Ekman bol jeden z takých tých prvých, ktorý skúmal emócie a mimiku tváre. Tvrdil, že niektoré emócie sú univerzálne a rovnaké vo všetkých kultúrach a medzi základné emócie zaradil presne napríklad ten radosť, smútok, strach a hnev. Taktiež tu máme Williama Jamesa, ktorý spolu s Karlom Lange vytvoril teóriu emócií, podľa ktorej vlastne najprv vzniká tá telesná reakcia a potom vzniká emocionálny zážitok. Takže to len tak v krátkosti k tým pánom, ktorí to riešili. A poďme konečne na tie druhy citov. Budeme mať vlastne 3 delenia. Prvé je teda podľa zložitosti. Tu môžeme ich rozdeliť na nižšie city a vyššie city, alebo teda základné a vyššie, hej. Základné city sú vlastne biologicky podmienené. Sme s tým ako keby tak narodení, už sa objavujú v rannom detstve a tu presne ide o ten strach, radosť, majú telesné prejavy, hej. Zatiaľ, čo tie vyššie city vznikajú v prostredí alebo prostredím počas sociálneho a kultúrneho vývoja človeka. Súvisia s hodnotami, vzťahmi a poznávaním. Sú veľmi silno ovplyvnené spoločnosťou a výchovou. Takže ak by ste si to mali zapamätať, keby náhodou sa vás bude niekto pýtať, tak základné city sú biologicky podmienené, už sú od ranného detstva a tie vyššie vyrastajú prostredím. Takže je to taký ten nativizmus versus empirizmus. A tuto si teda ich môžeme takto pozrieť, akože do tých vyšších patrí spravodlivosť, súcit, hej, to vieme, že je niečo, čo sa vytvára vekom, nenarodíme sa s pocitom viny, je to niečo, čo nás naučí tá spoločnosť. Zatiaľ, čo tie nižšie sú presne tá radosť, smutok, tak to už ako vidíme, ako maličké deti vieme rozoznať presne, že ako sa cítia, hej, že sú také šťastné po tom, ako sa najedia a vyspinkajú a vykakajú a tak. Takže takto rozdeľujeme podľa zložitosti. Poďme si teda pozrieť, ako rozdeľujem podľa intelektuálne a estetické city. Ale tuto oni patria medzi tie vyššie, takže to je ako keby taká druhá podkategória. Intelektuálne city súvisia s takým poznávaním, či už seba, alebo druhých ľudí. Patrí tam presne taká tá zvedavosť, hej, že chcem niečo nájsť, chcem ešte niečo objaviť, vyskúmať a patrí tam aj prekvapenie. Hej, to patrí do intelektuálneho citu. Majú veľmi dôležitú vlastnosť a to je, že podporujú náš taký záujem o učenie a objavovanie nových vecí. A na druhej strane máme tie estetické city, ktoré súvisia s takým vnímaním krásy v prírode, umenia alebo okolí. Vznikajú napríklad, si predstavte, keď idete po múzeu alebo akýkoľvek zdroj umenia máte radi, čiže je to literatúra, filmy, hudba, tak presne počas toho zažívame tieto estetické city ako obdiv k tej hudbe. Silný zážitok, hej, že keď počujete napríklad, keď hrá zbor, hej, vtedy to tak najviac cítiť, keď že sa nám až zimomriavky máme po tele. Tak to presne toto patrí do tých estetických citov. Máme posledné delenie a to je delenie citov podľa trvania intenzity. Začneme afektami.
To je taká tá prvá skupina, ktorá je tiež krátkodobá, hej. Určite sme to zažili aj my, alebo poznáme niekoho, kto mával, alebo má raz za čas taký afekt, že niečo strašne nahnevá, hej. A môže to byť aj pozitívne, ale podľa mňa väčšinou sa afekty spája s takými negatívnymi. Sú krátkodobé, ale veľmi, veľmi silné. Vznikajú náhle a tiež sa stáva, že človek ich nevie úplne ovládať. No, takže to poznáme. A potom máme nálady. Sú trošku dlhšie, asi tiež to poznáme, hej, že mal som takú blbú náladu celý deň, alebo už týždeň sa to proste so mňou nesie a tak. Takže nálady sú trošku dlhodobejšie, vieme ich lepšie, určite ich vieme ovládať lepšie ako afekty. A poslednou skupinou sú vášne. Sú to veľmi veľmi silné a taktiež dlhodobé city zamerané na určitý cieľ. Určite teda, keď sa povie vášeň, tak si ju spojíme s nejakou osobou, hej. A tieto vášne môžu napríklad človeka motivovať k dosahovaniu cieľov, ale niekedy môžu teda až príliš negatívne ovplyvniť jeho správanie v tom, že tá vášeň môže, je veľmi silná. Takže, a trvá dlho. Takže má to aj svoje pozitíva, aj svoje negatíva. Každá jedna z nich. V rýchlosti by som iba si povedala niečo o regulácii emócií, lebo ak regulujeme emócie, my vieme regulovať aj tie city a je to dôležité práve kvôli tým náladám a kvôli tým vášňam, aby nepresiahli do niečoho, čo nás až tak začne obmedzovať. Hej. Takže spôsoby, aký môžeme regulovať emócie, sú športovanie, kontrola tých reakcií, že sme v nejakej tej situácii a vieme, že teraz už sme možno aj vybuchli a teraz ešte môžeme vybuchnúť oveľa viac, alebo sa môžeme zastaviť a povedať si nádych, výdych a pokračujem ďalej. Hej, že toto je súčasťou regulácie tých emócií, aby nezrastli do takých tých až možno negatívnych vášní. Hej. Je to vlastne to uvedomenie si tých citov v tom momente a také upokojenie sa a teda relaxácia, meditácia, to všetko úplne patrí do regulácie tých emócií. Neviem, ako dlho už idem, že či je to príliš krátko, príliš dlho, nevadí. Tak ja vám teda poviem, ako sa mi tá téma spracovávala. Bola to trošku náročná téma z toho, že zadanie znelo jasne druhý citov. Ja si neviem predstaviť, že by som hovorila o citoch a nespomenula by som emócie, hej, že oni idú tak strašne ruka v ruke, ako ani nemám nejaké prirovnanie, lebo to veľmi sú si blízke a mala som zapotreby vysvetliť ten rozdiel medzi nimi, lebo sa môžu ľahko zamieňať. A myslím si, že najlepší spôsob, ako som to pochopila sama pre seba, bolo, že som to spracovala. A ako som teda spomínala, túto tému som si chcela vybrať už od začiatku. Emócie a city ovplyvňujú chod celého nášho života, medziľudské vzťahy, to, ako vnímame seba, ako vnímame druhých, vzťahy s inými, ovplyvňuje to úplne všetko, takže ja som presne vedela, po čom idem a zaujíma ma aj to, ako dokážeme regulovať tie emócie, lebo má to veľmi, veľmi veľký význam pre kvalitu nášho života. Takže ešte vám ukážem zdroje a za mňa to je všetko. Dúfam, že to nebolo príliš krátke, ale príliš dlhé, ale ďakujem pekne. Ďakujeme. Bolo to v pohode. Tuším 10-15 minút máme každý, nie? Ja som sa snažil do tých 15 minút zmestiť, no. Nevedela som, koľko. Ty si bola v pohode, v limite, úplne v pohode. No, dobre, tak snáď, hej. Ďakujem. Bolo to super. Jo. Pekná prezentácia. Sa dajú dať aj reakcie. Takto. Áno, test vám pošlem na mail. Všetkým, lebo vám to pošlem na mail. OK. Ďalší pán na holenie. Ľudská, ideš ty? Jasné, môžem ísť. Ok, super. Dajte mi chvíľku, lebo ja neviem, ako sa tu zdieľa. Klikneš na share, sa ti otvorí okno a že či chceš celú obrazovku alebo okno zdieľať, buď screen alebo window. A ja chcem screen alebo window. Keď dám window, tak si... Keď klikneš na window, tak sa ti tam... Teraz vidíte? Vidíme. Áno, super.
Ešte to väčšie. Dobre, čiže všetko vidíte, hej? Vidíme, všetko vidíme. Dobre, tak ahojte, moje meno je teda Lucia Suchodolská a chcela by som vám predstaviť tému motivácie a porovnať dva hlavné prístupy k jej vysvetleniu, a to fyziologické a psychologické teórie motivácie. Tieto prístupy sa snažia vysvetliť, prečo sa človek správa určitým spôsobom a čo ho vedie k dosahovaniu rôznych cieľov. Takže motivácia patrí medzi základné psychické procesy. Ako som už povedala, teda vysvetľuje, že prečo človek koná určitým spôsobom, čo ho vedie k určitému správaniu a vzniká pôsobením rôznych vnútorných aj vonkajších faktorov a usmerňuje ľudské správanie. Podľa Boroša predstavuje motivácia komplex procesov, ktoré aktivujú a regulujú správanie človeka. Takže túto tému som si vybrala preto, že motivácia je veľmi dôležitou súčasťou každodenného života. Ovplyvňuje či už učenie, pracovnú výkonnosť alebo osobný rozvoj a pomáha nám lepšie porozumieť tomu, prečo ľudia konajú určitým spôsobom. A zaujímavá je vlastne pre mňa aj z pohľadu rodičia, pretože motivácia zohráva veľkú úlohu pri výchove detí. Rodičia sa často snažia deti motivovať rôznym formám správania, napríklad k učeniu, zodpovednosti alebo k spolupráci. A preto je vlastne dôležité porozumieť tým faktorom, ktoré motivácia ovplyvňuje. Takže motivácia, teda definícia motivácie, čiže motivácia predstavuje súbor vnútorných psychických procesov, ktoré aktivujú, usmerňujú a regulujú správanie človeka. Súvisí najmä s potrebami, s motivmi, s cieľmi, ktoré vedú človeka k určitému cieľu. Čiže motivácia určuje nielen to, že prečo človek začne konať, ale aj smer a intenzitu jeho správania. Motiváciu môžeme vysvetliť rôznymi spôsobmi. Niektoré teórie vysvetľujú motiváciu biologickými procesmi, zatiaľ čo iné zdôrazňujú psychologické faktory. Takže začneme fyziologickými teóriami motivácie. Predstavujú vlastne základnú skupinu ľudských potrieb a súvisia s biologickým fungovaním organizmu a so zachovaním života. Ide napríklad o potrebu jedla, vody, spánku a telesného pohodlia. Tieto potreby vznikajú vtedy, keď sa naruší rovnováha organizmu a človek vlastne následne je motivovaný konať tak, aby vlastne túto rovnováhu opäť obnovil. Čiže práve z tohto princípu vychádzajú fyziologické teórie motivácie. Medzi najznámejšie teórie patrí teória homeostázy, ktorá vysvetľuje motiváciu ako snahu organizmu udržiavať vnútornú rovnováhu. Čiže ak sa táto rovnováha naruší, vzniká potreba, ktorá motivuje človeka konať tak, aby sa rovnováha obnovila. Čiže napríklad, keď je človek hladný, tak sa ide najesť, keď je smedný, ide sa napiť, keď je unavený, ide spať. Ďalšou teóriou je teória pudového napätia, podľa ktorej biologické potreby vytvárajú určitý druh napätia alebo pudu a človek je následne motivovaný konať tak, aby toto napätie znížil alebo odstránil. Čiže opäť, ak je hladný, tak vzniká pocit napätia, ktorý ho motivuje k tomu, aby si išiel hľadať potravu, jedlo. Ďalšia je inštinktová teória a táto predpokladá, že niektoré formy správania sú vrodené a majú biologický základ. Čiže podľa tejto teórie sa človek správa určitým spôsobom, pretože je k tomu biologicky predisponovaný. Môže ísť napríklad o ochranu potomstva, kedy matka si bráni svoje deti, alebo vyhýbanie sa nebezpečenstvu. Psychologické teórie motivácie vysvetľujú správanie človeka predovšetkým psychickými procesmi, zdôrazňujú význam potrieb, cieľov a hodnôt aj sociálneho prostredia. Na rozdiel od fyziologických teórií, ktoré sa sústreďujú čisto na tie biologické potreby organizmu, tak tieto psychologické prístupy kladú väčší dôraz na vedomé rozhodovanie, osobné ciele a osobný rast a rozvoj. Takže medzi najznámejšie patrí
čo asi každý pozná, Maslowová hierarchia potrieb. Maslow predpokladal, že ľudské potreby sú usporiadané v hierarchii, pričom na spodu sú vlastne tie základné potreby a postupne je človek motivovaný uspokojovať tie potreby až k sebarozvoju a sebarealizácii. A vlastne vždy postupuje od tých základných, čiže vždy sa to mení podľa toho, že ktorú potrebu má už uspokojenú. Napríklad dieťa, ktoré sa cíti bezpečne a prijaté v rodine, tak môže postúpiť ďalej a je viac motivované učiť sa a rozvíjať svoje schopnosti. Ďalšou je Herzbergová dvojfaktorová teória, ktorá rozlišuje medzi faktormi, ktoré motivujú človeka, to sú tie motivačné faktory, alebo faktory, ktoré vlastne len zabraňujú nespokojnosti, to sú tie hygienické faktory. Hygienické faktory môžu byť napríklad pracovné podmienky alebo plat, ktoré zabraňujú nespokojnosti, ale sami o sebe nezvyšujú motiváciu. Skutočnú motiváciu potom vytvárajú najmä faktory ako napríklad úspech, uznanie alebo osobný rast. A až tieto faktory skutočne motivujú človeka k výkonu. Napríklad dieťa si zoberieme, že môže dostať nejakú dobrú známku kvôli odmene, ale skutočne motivované bude až vtedy, keď cíti úspech a uznanie za svoju snahu. Treťou teóriou je teória sebaurčenia. Táto teória rozlišuje vnútornú a vonkajšiu motiváciu. Vnútorná znamená, že človek vykonáva činnosť preto, že ho baví alebo naplňa. A vonkajšia je už potom spojená napríklad s odmenou alebo s trestom. Podľa tejto teórie majú ľudia 3 základné psychologické potreby, a to potreba autonómie, čiže sloboda rozhodovať sa, potreba kompetencie, čiže nejaký ten pocit schopnosti a potreba vzťahov, kde je vlastne nejaký pocit prijatia a podpory. Čiže človek je vtedy, najviac je motivovaný vtedy, keď robí činnosť dobrovoľne a cíti, že je v nej schopný a podporovaný ostatnými. Napríklad opäť to dám na to dieťa, že keď si dieťa môže vybrať samo aktivitu, ktorá ho baví alebo ktorá sa mu páči a cíti pritom tú podporu rodičov, tak má väčšiu motiváciu učiť sa alebo ďalej vlastne tieto záujmy rozvíjať. Takže z uvedených teórií vlastne vyplýva, že psychologické prístupy kladú väčší dôraz na tie psychické procesy a osobné ciele. A v tejto tabuľke vlastne tu máme hlavné rozdiely medzi tými fyziologickými a psychologickými teóriami. Fyziologické teda vysvetľujú správanie najmä biologickými potrebami, a ako to je tamto jedlo, spánok, smet, tie základné potreby. A psychologické teórie sa naopak teda zameriavajú na tie psychické potreby, ciele, hodnoty človeka. V praxi sa však tieto prístupy navzájom doplňajú, pretože motivácia človeka je výsledkom aj biologických, aj psychologických faktorov, že nie je to vždy len jeden, je to ich kombinácia. Takže význam motivácie. Motivácia zohráva dôležitú úlohu v živote človeka, pretože ovplyvňuje jeho správanie a rozhodovanie, pomáha usmerňovať činnosť človeka smerom k cieľom a ovplyvňuje aj mieru úsilia, ktorú človek do činnosti vkladá. Dôležitá je teda pri učení, alebo aj v pracovnom výkone, v pracovnom prostredí, alebo v osobnom rozvoji. Zároveň teda zohráva aj dôležitú úlohu vo výchove detí, pretože rodičia alebo aj učitelia na školách často používajú rôzne formy motivácie na podporu žiaducich foriem správania u detí. No, náročnosť. Takže spracovanie tejto témy pre mňa bolo náročné, pretože existuje veľké množstvo teórií motivácie, ktoré vysvetľujú vlastne toto správanie z rôznych perspektív. Niektoré zdôrazňujú tie biologické potreby, niektoré psychologické, a sociálne prostredie tiež môže dosť ako vplývať na túto motiváciu. No, ale aj napriek tejto náročnosti považujem tému za veľmi zaujímavú, pretože pomáha vysvetliť to každodenné správanie človeka. Má fakt široké využitie v praxi, vo vzdelávaní, v pracovnom prostredí a opäť pri tej výchove detí.
Takže toto pochopenie týchto motivačných procesov môže pomôcť lepšie podporiť rozvoj jednotlivca a taktiež aj jeho správanie. Tu mám potom pre vás nachystaný test, ktorý pošlem a použitá literatúra. Takže to je tak z mojej strany všetko. Ďakujem. Za mňa super, pekne. Super. Paráda. Veľmi pekné. Raz by som mohla ísť, ja počkajte, ešte dopíšem jednu vetu. Ideš ty teraz, Alex? No asi áno, asi idem na to. Držte mi palce, prosím. Neboj sa, určite to veľmi dobre zvládneš. Ja som takže to robila 2 Je to lepšie, týždne. ako pred tebou, ale nezabudni, že samozrejme stále máme zapnuté nahrávanie, aby sme boli teda vieš, v tej jednej línii, takže keď Ale budeš nie, počkajte. pripravená, tak kľudne ale začni. No dobré, ale toto tam nepošleme, nie? My to orežeme. Ale No neboj, dobre, pohode je to... vy si to viete aj nahrať podľa mňa automaticky, že to spustíte tú prezentáciu s tým nahrávaním tej prezentácie. Nie, to nejde, Ale to to vie sa nahrávať ureže. iba ten jeden Ja som to človek. spustil manuálne, keď bolo 6.01 ale podľa mňa, tak veď nebavili sme sa o ničom nejakom takom, čo by bolo super tajné. No Čo ja by nikto som, nemohol nie, vidieť. normálne to orežeme. A myslím si, že Ivan, tým, že ty si teraz zapol nahrávanie, ak jak ho ukončíš, tak nie som si úplne istá, ale mal by byť vlastne v čete ten záznam toho. Áno, ako keď skončí ten meeting, tak ten záznam bude v čete, kamoška mi volá. Počkajte, to ešte hľadám. Zdieľať. Počkajte. Inak ja som sa chcel ešte potom, budem sa musieť bohužiaľ odhlásiť na chvíľku, lebo som na mobile teraz a prihlásim sa potom cez počítač. A ospravedlňujem sa, že som takto dynamicky v pohybe, pritom len som nemal kedy cez deň. Vidíte niečo? Čo vidíte? Áno, všetko. Vidíme tvoju prezentáciu, teda tvoju obrazovku. Fakt? A vidíte aj... Počkajte, a tu nie sú... Sekundu. Vidíte aj poznámky? Nevidíme zatiaľ nič, iba vidíme, že základy psychológie a momentálne nič iné. Jo, to Počkaj, také okno. Telesné zložky emócií vidíte? Nie. Do keľu. Pošlem ti, čo vidíme, dobre? Ty možno Dobre. zdieľaš len tú obrazovku. Áno, asi áno. Alebo zlé okno zdieľaš. Zlé okno určite. Počkajte. Teraz som videl, jak tam prebehla myš. Počkajte, dáme zdieľať a mám dať PowerPoint. Počkajte. Mám tu, že karta chromu, okno alebo celá obrazovka. Mám dať celú obrazovku? Môžeš Celú dať obrazovku. Hej. Ale to uvidíte potom aj poznámky, nie? Nevadí. No To hej. určite nie. Nebudeme Tak dáme sa- okno. No ja som musela Mám ísť to bez už. toho, no. Už vidíte základy psychológie? Áno. Teraz to je tu. A poznámky Ja. nevidíte. Počkajte. Poznámky nevidíte? Nevidíme. Nie. Pekný Dobre, obrazok idem vidíme. na to. Ahojte, milí spolužiaci. Pripravila som si pre vás prezentáciu s témou telesné zložky emócií. Tému telesné zložky emócií som si zvolila, lebo ma fascinuje, ako úzko je naše prežívanie spojené s našou biológiou. Často máme tendenciu vnímať emócie len ako niečo, čo hovorí v hlave, ale v skutočnosti je to práve naše telo, na ktoré emócie reagujú ako prvé. Osobne ma na tomto najviac zaujímajú telesné reakcie na stres a napätie. Chcela som hlbšie pochopiť ten moment, kedy sa mi v najbližšej situácii rozbúcha srdce, stiahne hrdlo
alebo spotia dlane ešte predtým, než si racionálne uvedomím, že sa niečo deje. A zaujíma ma teda, ako tieto signály mozog spracováva a prečo sú pre nás niekedy také mätúce. Telesné prejavy chápeme ako súbor fyziologických a behaviorálnych reakcií, ktoré majú v prvom rade adaptívnu funkciu. Pripravujú organizmus na akciu, či už je to útek pred nebezpečenstvom alebo priblíženie sa k zdroju odmeny. Okrem toho plnia nezastupiteľnú komunikačnú úlohu v sociálnom kontexte. Naše sčervenanie, postoj či rýchly dých vysielajú signály okolia skôr, než stihneme prehovoriť. Teória konštruovaných emócií, napríklad podľa Lizy Feldman-Barrett, tá hovorí, že emócia nie je v mozgu predinštalovaná, ale mozog ju v každom momente konštruuje. Robí to tak, že interpretuje prichádzajúce telesné signály, interocepciu na základe našich minulých skúseností a aktuálneho kontextu. Teda to, čo cítime v žalúdku, môže mozog raz vyhodnotiť ako strach a inokedy ako vzrušenie. Aby sme pochopili, ako telo na emócie reaguje, musíme sa pozrieť na 3 základné piliere. Prvým je interocepcia. Je to naša schopnosť vnímať vnútorný stav tela, tlkot srdca, svalové napätie či pocit sytosti. Práve interocepcia je základným stavebným kameňom emocionálneho prežívania. Ľudia s vyššou interoceptívnou senzitivitou často títo ľudia uvádzajú intenzívnejšie prežívanie emócií. Druhým pilierom je fyziologická reaktivita. Hovoríme o aktivácii autonómneho nervového systému a hormonálnych zmenách. Tieto procesy prebiehajú často mimo nášho vedomého rozhodovania a zabezpečujú, že telo má dostatok energie na potrebnú reakciu. Tretím veľmi fascinujúcim konceptom sú telesné mapy emócií. Moderné neurovedecké výskumy, napríklad známa štúdia Lauriho Numenma, tvrdí, že subjektívne pocity emócií sú spojené so špecifickými topografiami v tele. Napríklad na telesných mapách sa úzkosť prejavuje ako mimoriadne nahromadenie napätia v hrudi. V oblasti hrdla je to známy pocit, keď máte hrču v krku alebo sa neviete poriadne nadýchnúť. Emóciu môžeme definovať ako prípravu organizmu na akciu, ktorú riadi autonómny nervový systém. Ten delíme na 2 vetvy, ktoré fungujú v dynamickej rovnováhe. Prvý je sympatikový nervový systém, zodpoveda za mobilizáciu. Je to ten známy režim bojuj alebo uteč. Pociťujeme strach alebo hnev, dochádza k zvýšeniu krvného tlaku či tepu. Zaujímavé je, že sa znižuje prekrvenie tráviaceho traktu, pretože energia je v tejto chvíli potrebná v svaloch. Parasympatický nervový systém má opačnú funkciu, upokojenie. Aktivuje sa v stave odpočívaj a tráv, zabezpečuje regeneráciu, spomalenie dýchu a návrat organizmu k homeostáze po oznení emočného vypätia. Tento proces nie je o nervových vzruchoch, ale nie len o nervových vzruchoch, ale aj o hormonálnej regulácii. Kľúčovou úlohou tu zohráva adrenalín, ktorý zabezpečuje okamžitú reakciu, a kortizol, ktorý nám pomáha zvládať dlhodobú záťaž. Keď hovoríme o telesných zložkách v praxi, môžeme ich rozdeliť do 3 základných kategórií podľa toho, ako sú viditeľné navonok a ako ich prežíva jedinec. Mimické prejavy. Tvár je najkomplexnejším nástrojom emocionálnej signalizácie. Mimoriadne dôležitým konceptom sú mikroexpresie. Ide o mimovoľné vzťahy tvarových svalov, ktoré trvajú len zlomok sekundy a často odhalujú hlavnú emóciu skôr, než ju človek stihne vedome zamaskovať. Tieto prejavy sú kľúčové pre reguláciu sociálnej interakcie a budovanie empatie. Druhé sú postoje a gestá. Emócie sa neodrážajú len na tvári, ale v celom tele. Somatické markery v podobe postúry, teda držanie tela, nám signalizujú, či je človek v defenzíve, stiahnuté ramená, skrížené ruky alebo v otvorenom dominantnom nastavení.
Gestikulácia zase slúži ako kognitívny zosilňovač prežívanej emócie. Autonómne prejavy sem radíme javy, ktoré sú takmer úplne mimo našej vôle. Červenanie sa, pláč, chvenie hlasu alebo tras rúk. Sú to priame dôsledky aktivácie ANS, o ktorej sme hovorili predtým. Tieto prejavy majú silnú komunikačnú hodnotu. Napríklad červenanie sa môže v sociálnom kontexte slúžiť ako neverbálne ospravedlnenie alebo znak úprimnosti. Na tomto snímku si zhrnieme, čo tvorí hlavnú podstatu toho, prečo telo pri emóciách reaguje tak, ako reaguje. V prvom rade je to synergia autonómneho a hormonálneho systému. Fyziologický stav organizmu nie je statický, je to neustále sa meniaca odpoveď na vonkajšie podnety. Táto aktivácia tvorí energetický základ každej emócie. V druhom bode sa vraciame k somatickým prejavom a interocepcii. Je dôležité si uvedomiť, že interocepcia nie je len o všímaní si tlkotu srdca. Je to proces, ktorý mozog priraďuje význam zmien v tele. Bez schopnosti vnímať tieto vnútorné stavy by bolo naše emocionálne prežívanie ploché a zbavené nuancy. V neposlednom rade sú to teoretické modely, ktoré sa snažia tento vzťah vysvetliť. Modely ako James Langeová alebo Schachter-Singerová teória nám pomáhajú pochopiť, či je telesná zmena emócie alebo len jej sprievodným javom. Práve na tieto konkrétne teórie sa pozrieme bližšie na nasledujúcom slajde. James Langeho teória priniesla v 19. storočí revolučný pohľad. Tvrdí, že emócia je len naša interpretácia telesnej zmeny. Podľa nich sme smutní, pretože pláčeme, bojíme sa, pretože sa nám trasú ruky. Kanon Bardová teória tento pohľad kritizovala. Argumentovali tým, že telesné reakcie sú príliš pomalé a málo špecifické na to, aby vyvolali takú pestrú paletu emócií. Navrhli, že mozog, konkrétny talamus, spracuje informáciu, vyvolá telesnú reakciu a jej subjektívny pocit súčasne. Schachter-Singerová dvojfaktorová teória pridáva kľúčový prvok, kogníciu. Podľa nich cítime fyziologické vzrušenie, ale to, akú emóciu mu priraďujeme, závisí od toho, ako situáciu logicky vyhodnotíme. Ak mi búši srdce v lese, je to strach. Ak mi búši srdce pri stretnutí s partnerom, je to láska. Moderný pohľad sa zameriava na neurobiológiu, kde dominuje amygdala. Tá funguje ako detektor hrozieb, ktorý predtým rýchli telesnú odpoveď, ešte než si racionálne uvedomíme, čo sa deje. To doplňa, prečo niekedy telo vie skôr ako hlava. Na záver by som chcela zhrnúť tie najpodstatnejšie body. Ako sme si ukázali, telesné zložky nie sú len sprievodným javom emócií, ale ich tiesenie súčasťou. Poznatky o meraní fyziologických reakcií majú dnes obrovské praktické využitie. V psychoterapii sa čoraz viac využíva feedback, kde sa pacient učí vedome ovládať svoje fyziologické procesy, čo vedie k lepšej emočnej regulácii. Pochopenie toho, ako naše telo reaguje na stres a emócie podľa Jamesa Grossa, je prvým krokom k tomu, aby sme týmito stavmi sa nenechali pohltiť, ale dokázali sme s nimi pracovať. Spracovanie tejto témy bolo ťažšie, keďže literatúra je rozsiahla a mali sme krátky čas na prezentovanie, ale teda bavilo ma robiť túto prezentáciu a ďakujem vám za pozornosť, to je všetko. Aj šikovná si. Super. Super, že? Ale počkajte, chcem niečo povedať. Ja to chcem vypnúť. Teda oreže sa to, hej? No bude to budeme... v kuse. Celý meeting bude v kuse. A my to vkladáme, že všetci spolu, že sa to neorezáva, hej? Jo? Tie naše časti. No dobre, ide ďalší. Ďakujem vám za pozornosť a literatúry je veľa, nevidela som čo skôr. Pekne si to mala. Nie, fakt, to v pohode.
Ja sa skúsim pripojiť cez počítač, tak na chvíľu sa odhlasím. Okidoki. Tak Ja som tu počkáme. tiež dvakrát prihlásený, lebo Tak to môžeš plánujem stopnúť ísť. zatiaľ. Môžeš to stopnúť zatiaľ, keď tu nie je Patrik. Nahrávanie. A to potom budú dve videá, to bude komplikované. No dobre, tak nie. Ale počkáme na Tak neho. zdravíme pani doktorku. Dúfam, že sa vám moja prezentácia páčila. Ak áno, môžete mi dať feedback, biofeedback. A ono sa to po hodine nevypne, ono to pôjde automaticky ďalej, lebo teraz vyskočila nejaká notifikácia, že 5 minút left. To pôjde potom ďalej, či sa to stopne? Nie je to náhodou kvôli tomu, že nakoľko si nastavil Ivan ten meeting? Príjmem Patrika. Meeting som nastavil na hodinu, ale to bude nahrávať stále. No, takže to iba okej, ti ukazovalo, že o 5 minút končí vlastne meeting. Hej. Ja len, aby sa to nevyplo. Alebo aby sa to nahrávalo, aj keď pôjdu ostatní. Aha, pozrite, Ivan tu je dvakrát. Ja tu vidím Ivana, že má tu 2 účty. Vy to nevidíte? Vidíme to. No čo, kuriatko, dobre. máš to pripravené? Áno, mám, takže Už len to som má čakala na nás, Patrik. ale Áno, si tu len raz. jo. No dobre, takže môžeme začať, keď už sme tu všetci. Áno. OK. Tak vám zazdielam moju obrazovku. Vidíte to momentálne všetci? Áno. OK. Vidíme. Dobre, ja si vás ešte tak trošičku nastavím. Nech vás aj pekne vidím. Lepšie sa mi popravde prezentuje, keď vás vidím. No, takže ahojte ešte raz. Moje meno je Emma Viktória Sanigová a dnes vám teda predstavím tému emócie, základné znaky a vymedzenie, keďže ide o základnú psychologickú oblasť, ktorá vysvetľuje, čo emócie sú, ako vznikajú a prečo sú pre človeka nevyhnutné. Emócie predstavujú základný prvok psychického fungovania človeka a tiež aj významne ovplyvňujú, ako rozmýšľame, ako sa rozhodujeme a správame v rôznych situáciách. A preto autori v odborných zdrojoch uvádzajú, že emócie vznikajú ako komplexná reakcia organizmu, ktorá spája naše vnútorné prežívanie a telesné zmeny a návonok pozorovateľné správanie. To bolo vlastne tak, ako to môžete vidieť aj na slajde. To som citovala, teda som to prečítala. University of West Alabama z roku 2019. No a práve preto sú emócie tak dôležité. Sú akýmsi takým rýchlym hodnotiacím mechanizmom, ktorý nám pomáha reagovať na udalosti okolo nás. Bez emócií by bolo naše fungovanie menej flexibilné a oveľa ťažšie by sa nám aj rozpoznávali tie jednotlivé situácie, ktoré sú pre nás dôležité, alebo teda či môžu byť nebezpečné, alebo akokoľvek si ich môžeme vysvetliť. Výskumy aj ukazujú, že tie emócie sú také komplexné, takže pomáhajú nám hlavne reagovať na tie situácie a vlastne vyhodnocovať tú celkovú situáciu a na základe toho máme tie emócie. Túto tému emócií som si vybrala, pretože sa s nimi stretávame každý deň a napriek tomu, že ich často nevieme dobre vysvetliť ani pochopiť, tie emócie výrazne aj formujú komunikáciu medzi ľuďmi, ovplyvňujú naše reakcie na to a samozrejme, ako si aj my vytvárame a udržiavame tie vzťahy. Sú veľmi dôležité či už v školskom prostredí, ale takisto aj v pracovnom, alebo prakticky každé jedno prostredie teda sú tam veľmi dôležité. Napríklad v škole, keď sa pozriete, tak aká je atmosféra v tej aule, hej, alebo aká je motivácia, alebo respektíve jednotlivé pochopenia medzi nami ako spolužiakmi. Takže keď vieme lepšie porozumieť emóciám, dokážeme aj lepšie reagovať na situácie, predchádzať konfliktom a zlepšiť aj spoluprácu. A práve preto mi táto téma dáva veľký zmysel a považujem ju za veľmi praktickú pre každého.
ak by sme sa na to pozreli, že čo vlastne emócie sú, tak emócie predstavujú komplexné psychické reakcie, ktoré vznikajú vtedy, keď človek vníma určitú situáciu ako dôležitú alebo osobne významnú. Každá emócia sa skladá z 3 častí, z vnútorného prežívania, telesných zmien, ktoré sprevádzajú vlastne emocionálnu reakciu a z vonkajšieho správania, ktoré si môžeme všimnúť práve od tých druhých ľudí. Emócie sú charakteristické tým, že sú krátkodobé, ale veľmi intenzívne. Presne, to je takéto prepojenie práve so Sofí, s tou tému, čo pred chvíľou prezentovala ona. Každopádne oni sa aj objavujú rýchlo, často, ešte predtým, než máme čas vôbec si uvedomiť, prečo reagujeme určitým spôsobom. Že najprv zareagujeme a niekedy potom sa nad tým zamyslíme, že možno naše správanie alebo respektive naša reakcia nebola až taká OK. Zároveň vždy súvisia aj s konkrétnym podnetom, či už je to situácia alebo osoba, alebo teda udalosť. A práve preto sú emócie tak dôležité pri orientovaní sa v prostredí a pri rýchlom rozhodovaní. Aby sme pochopili, ako emócie teda fungujú, tak si musíme uvedomiť, že emócia nie je iba pocit, je to súhrn viacerých procesov, ktoré prebiehajú naraz. Prvou zložkou je subjektívne prežívanie, že to je to, čo človek vnútorne cíti, napríklad strach, radosť alebo napätie, alebo keď idete prezentovať, že máte toľko srdca a teraz neviete úplne definovať toto celé. A toto prežívanie je vždy také osobné a závisí od toho, ako si človek situáciu interpretuje. A zase druhou zložkou sú fyziologické reakcie, tie teda prebiehajú automaticky v tele, práve ako som povedala, ten tlkot srdca, alebo ja neviem, potenie, trás, napätie svalov, alebo máme dýchavičnosť. Takže akože tie prejavy sú rôzne, aj keď si tieto procesy niekedy neuvedomujeme, sú veľmi dôležité, pretože pripravujú telo vlastne na tú reakciu. Treťou zložkou je zase správanie, ktoré je navonok práve viditeľné. Patria sem mimické prejavy, gestá, držanie tela, tón hlasu. A vďaka týmto vlastne prejavom dokážu ľudia okolo nás rozpoznať, v akom sme emocionálnom stave. A tieto 3 zložky vždy vlastne fungujú spolu a navzájom sa doplňajú a tvoria jeden celok. A keď sa objaví emócia, všetky 3 oblasti zareagujú takmer súčasne. A práve preto je emócia taká silná a účinná reakcia organizmu. Teraz sa zase pozrieme na základné emócie, ktoré psychológovia považujú za najzákladnejšie také stavebné prvky emocionálneho prežitia. A tieto emócie sa označujú ako základné, pretože sú vrodené, sú biologicky podmienené a objavujú sa aj vo všetkých kultúrach sveta bez ohľadu či na jazyk alebo prostredie. Lebo je úplne jedno, kde momentálne vy sa nachádzate, ale vždy tú reakciu viete prečítať. Takže najčastejšie ono sa uvádza 6 takých základných emócií, ako je strach, hnev, smutok, radosť, prekvapenie, znechutenie. Takže to znamená, že aj človek z iného prostredia dokáže intuitívne úplne v kľude pochopiť, keď niekto prežíva napríklad radosť alebo strach. Tieto základné emócie zastvoria ten základ pre ďalšie, zložitejšie emocionálne stavy, ktoré vznikajú práve tou kombináciou alebo variáciou týchto 6 prvotných reakcií. A poznať je ich dôležité, pretože predstavujú aj základ toho, ako ľudia reagujú na svet okolo seba, či už v nejakých bežných situáciách alebo nejakých životných momentoch, medziľudských vzťahoch. Takže čomkoľvek, majú aj zásadný význam pri orientovaní sa v rôznych životných situáciách, pomáhajú nám rýchlo rozpoznať, či je situácia bezpečná, ohrozujúca alebo príjemná a podľa toho upraviť naše správanie. Emócie navyše podporujú také rýchle rozhodovanie, najmä v situáciách, ktoré si vyžadujú práve tú okamžitú reakciu. Telo nás vďaka emocionálnym signálom vie pripraviť na to konanie. Napríklad, že útek alebo nejaká obrana, alebo ja neviem, spolupráca medzi nami, spolužiakmi napríklad. Takže majú aj dôležitú tú sociálnu funkciu. Pomocou mimiky a hlasu či držania tela dokážeme vyjadriť svoje vnútorné stavy aj bez slov, čo výrazne uľahčuje komunikáciu medzi ľuďmi.
A emócie nás aj zároveň motivujú, že usmerňujú naše správanie a pomáhajú nám pretrvať v činnosti, ktorá je pre nás dôležitá alebo nejakým spôsobom prínosná. A aj vďaka tejto kombinácii týchto funkcií predstavujú emócie neoddeliteľnú súčasť nášho každodenného fungovania a bez nich by bolo práve naše správanie oveľa menej pružné, prirodzené a efektívne. A aj keď tie emócie sa nezačnú náhodne, vždy sú výsledkom toho, ako si my tú vlastne situáciu interpretujeme. Najprv prebehne hodnotenie toho, čo sa deje, či je situácia pre nás príjemná, ohrozujúca alebo teda neutrálna. A na základe toho zase hodnotenia telo automaticky spustí fyziologické reakcie, ktoré pripravujú nás na to konanie. Po tej telesnej reakcii si vlastne uvedomíme samotný pocit, že či ide o nejaké prekvapenie alebo hnev. A toto prežívanie následne ovplyvní aj naše vonkajšie správanie, teda tú mimiku, alebo respektíve tú neverbálnu komunikáciu alebo paraverbálnu, ak to mám tak zhrnúť. Vznik emócií zase ovplyvňuje viacero faktorov, naše predchádzajúce skúsenosti, osobnosť, nejaké kultúrne prostredie, akože je tam toho naozaj veľa, že čo nás ovplyvňuje. A preto môže rovnakú situáciu každý človek prežívať inak. A tento proces je rýchly, je aj automatický a často prebehne ešte skôr, než si ho my sami stihneme uvedomiť. Samozrejme, nie je to len v našom vnútri, naopak veľmi dôležité je, že ich vieme rozpoznať aj u ostatných ľudí. Najvýraznejším spôsobom, akým komunikujeme emócie, je práve tá mimika, teda tá neverbálna komunikácia. Tá dokáže prezradiť vlastne, ako sa cítime ešte skôr, než povieme jediné slovo. Ďalším zase prvkom je gestikulácia, držanie tela, napríklad napäté svaly, rýchle pohyby rúk. Tie sú napríklad prejavom práve nejakej nervozity alebo respektívne vyjadrujú taký nejaký nepokoj toho človeka. A zase naopak uvoľnené držanie tela môže zase vyjadrovať spokojnosť alebo takúto otvorenosť. Zase dôležitú aj úlohu zohráva hlas. To je tá paraverbálna komunikácia, teda aký máme tón hlasu, hlasitosť alebo tempo rozprávania. A emócie môžu zmeniť spôsob, akým hovoríme, aj keď sa snažíme pôsobiť neutrálne. Že napríklad, keď ste nervózni, tak vám trošku tak začína skackať hlas. Že cítite, aké by ste mali stiahnuté hrdlo. Takže to je tiež jedným z tých prejavov a vlastne, ak vydáme nejaký tón, tak to už počuť, že viete rozpoznať, že aha, áno, ten človek je proste nervózny. No a preto sú aj neverbálne signály neoddeliteľnou súčasťou tej komunikácie a zlepšujú naše medziľudské pochopenie alebo teda porozumenie. Tá téma emócií patrí medzi náročnejšie oblasti psychológie. Je to najmä preto, lebo tie emócie nie sú merateľné rovnako, presne ako napríklad telesné procesy, alebo pozorovateľné správanie. Mnohé ich časti sú subjektívne, to znamená, že ich prežívanie je u každého človeka iné a tá náročnosť zvyšuje aj to, že existujú veľké množstvo teórií, ktoré vysvetľujú vznik a priebeh emócií, pričom sa často líšia v tom, čo považujú za najdôležitejšiu emocionálnu tú podstatu. A tá každá teória ponúka trochu iný pohľad, čo môže aj čo hlavne pre mňa tak pôsobilo mätúco, že ja tam mám aj v zdrojoch viacero toho, ale bolo to také, že áno, každý jeden nejak vyjadruje tie emócie, tú podstatu toho celého, ale ono je to také tam premenlivé, takže pre mňa to tiež bolo náročné. A v tomto to tak spracovať a uchopiť to, že aby som to možno nejak vedela zovšeobecniť. A toto celkovo, keď si vezmete, že aj tie emócie môžu byť ovplyvnené tou kultúrou, výchovou alebo osobnosťou, alebo teda tými predchádzajúcimi skúsenosťami, a to z nich práve robí veľmi dynamickú, takú tú mnohovrstvovú tému, ktorá si vyžaduje komplexnejší prístup. A aj preto patrí táto problematika k tým, ktoré sú také síce zaujímavé, ale zároveň aj intelektuálne náročné. Takže toto bolo hlavne takým tým ťažkým
ťažkou úlohou naozaj to nejak tak spracovať, aby to bolo nejak všeobecné. Ale zase pozrime sa aj na tú hlavnú podstatu tých emócií, lebo tento práve slajd nám poslúži na to celkové zhrnutie toho, čo sme o emóciách sa dozvedeli. Emócie sú teda veľmi komplexné reakcie, ako som hovorila, ktoré pozostávajú z viacerých zložiek, z vnútorného prežívania telesných zmien a vonkajších prejavov. Takisto tieto zložky sa objavujú naraz, sú navzájom sa doplňajú, vďaka čomu je emocionálna reakcia taká rýchla a účinná. Zistili sme tiež, že emócie sú krátkodobé a intenzívne a že vždy sa viažú na konkrétny podnet. A majú veľký vplyv na to, ako rozmýšľame, ako sa rozhodujeme, ako sa správame v rôznych situáciách. Zohrávajú aj zásadnú úlohu v medziľudských vzťahoch, teda pomáhajú nám komunikovať, porozumieť druhým ľuďom, predvídať ich reakcie. A bez emócií by bola naša sociálna interakcia oveľa chudobnejšia a menej prirodzená. Takže toto všetko ukazuje, že emócie sú neoddeliteľnou súčasťou nášho psychického fungovania a je dôležité im porozumieť, ak chceme správne chápať správanie ľudí v rôznych životných situáciách. A to je za mňa teda všetko. A môžete vidieť, že naozaj tie zdroje je 5 a bolo to naozaj dosť náročné to spracovať. Takže z mojej strany je to všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem. A samozrejme test vám pošlem takisto ako Sophie do mailu. Bolo to úplne skvelé. Si šikovná. Top G. Tak, jak vy ste šikovní, takže ďakujem veľmi pekne. Bolo to super. A ja inak pošlom tiež test do chatu. Si môžem potom spraviť. No, OK. Dojde ďalší. To som asi ja iba sa mi zdá, že? Áno. Čerešnička, Patrik, torte. Čerešnička. Najlepšie nakoniec. No, dúfam. Počkaj. Zdieľať obsah. Zahrniť zvuk. Teraz sekundu. 2. Inak vypadáva mi troška internet, tak keby náhodou sa to prerušilo, tak mi potom poviete, hej. Vidíte teraz moju obrazovku? Vidíme, pripojte sa k Áno, vidíme. Dobre. Sekundu. Dobre, môžeš, let's go. Okay. Vidíme aj poznámky pre tohto. Vidíte to? Hej? No tak bohužiaľ. Neviem to spraviť inak. Tam treba asi... Nevadí, v pohode. No, musím si to dať takto na druhú stranu. Dobre. Čiže moja téma je vymedzenie jazyka a chápanie významu slova. A ja to budem viac menej čítať. Videl som, že vy ste to mali celkom dobre naštudované. A niečo tam aj doplním, len mám predbežne, teda väčšinou mám tie poznámky napísané. Čiže túto tému som si zvolil, pretože jazyk používam aj každý deň vo veľkej miere a s jeho pomocou si rozširujeme realitu, v ktorej žijeme a chápeme realitu ostatných ľudí, v ktorej žijú oni. Je to síce malá časť z celkovej komunikácie zdravých ľudí a pre niektorých kľúčová, ak trpia napríklad slepotou. Dobre. Čo je ten jazyk? Jazyk môžeme definovať ako komplexný systém symbolov a pravidiel, ktorý umožňuje komunikáciu medzi ľuďmi a zároveň slúži ako nástroj myslenia. Keď hovoríme o jazyku z pohľadu psychológie,
Nejde len o schopnosť hovoriť alebo rozumieť slovám, ale o celý súbor mentálnych procesov, ktoré sa podieľajú na spracovanie informácií. Symboly v jazyku predstavujú slová alebo znaky, ktoré zastupujú objekty, činnosti alebo abstraktné pojmy. Gramatické pravidlá určujú, ako sa tieto symboly kombinujú, aby vytvárali zmysluplné vety. Komunikačný aspekt jazyka znamená, že jazyk umožňuje prenos informácií medzi jednotlivcami, ale aj medzi generáciami. Z psychologického hľadiska je dôležité, že jazyk formuje naše myslenie. Podľa niektorých jazyk dokonca ovplyvňuje spôsob, akým vnímame realitu. Autor Levelt zdôrazňuje, že produkcia jazyka zahŕňa viacero krokov od formulovania myšlienky až po jej vyjadrenie slovami. No, a tuto by sme si mohli uvieť taký malý príklad, že ako sa vlastne malé deti učia jazyk a je to celkom praktické aj pre dospelých, keď sa učia oni nejaký nový jazyk. Všimol som si, že častokrát sa stáva chyba, kedy ľudia nemajú dostatočnú slovnú zásobu a učia sa napríklad hneď gramatiku. Ale keď sa pozrieme na malé deti, jak sa učia, tak oni nepovedia tie vety hneď správne gramaticky. Minule som to presne videl, keď som bol s kamošom a jeho malý sedel v aute a niečo chcel cez okno podať. A on to povedal proste presne tak, že to nedávalo štilistický zmysel, ale pochopili sme to. Čiže toto je taký kľúč možno aj pre vás, že keby ste chceli učiť ten nový jazyk, tak je vlastne úlohou čo najviac rozprávať, aj keď to možno nie je správne, a mať primárne asi slovnú zásobu. Keby som potom pokračoval ďalej, tak je dôležité spomenúť rozdiel medzi jazykom ako systémom a rečou ako jeho konkrétnym použitím. Jazyk je abstraktný systém pravidiel, zatiaľ čo reč je jeho realizácia v konkrétnej situácii. Tento rozdiel pomáha pochopiť, prečo môžu existovať rôzne jazykové prejavy, aj keď základný systém zostáva rovnaký. Zároveň možno povedať, že jazyk je základným nástrojom ľudskej psychiky a bez neho by nebolo možné komplexné myslenie ani efektívna komunikácia. No, jazyk sa skladá z viacerých základných zložiek, ktoré spolu vytvárajú komplexný systém. Fonológia sa zaoberá zvukovou stránkou jazyka, teda tým, ako sú jednotlivé hlásky organizované a ako sa odlišujú. Syntax skúma pravidlá, podľa ktorých sa slova spájajú do vied. Semantika sa sústreďuje na význam slov a vied, zatiaľ čo pragmatika skúma, ako kontext ovplyvňuje interpretáciu významu. Každá z týchto zložiek má svoju špecifickú úlohu, ale zároveň sú navzájom prepojené. Napríklad veta môže byť gramaticky správna, a bez správneho kontextu nemusí dávať zmysel. Z psychologického hľadiska je dôležité, že tieto zložky sú spracované v mozgu paralelne. To znamená, že keď počúvame alebo čítame, mozog súčasne analyzuje zvuky, štruktúru vied a ich význam. Pragmatika je obzvlášť dôležitá v reálnych komunikačných situáciách, pretože umožňuje pochopiť skrytý význam alebo zámer hovoriaceho. Napríklad ironické alebo sarkastické výroky môžu mať opačný význam, než by naznačovali samotné slova. Preto je dôležité brať do úvahy aj sociálny a kultúrny kontext. Táto komplexnosť jazyka ukazuje, že jazyk nie je jednoduchý systém, ale veľmi sofistikovaný mechanizmus, ktorý umožňuje efektívnu komunikáciu a myslenie. Semantika je oblasť psychológie jazyka, ktorá sa zaoberá významom slov a vied. Význam slov však nie je pevne daný, ale mení sa v závislosti od kontextu, v ktorom sa slovo používa. Napríklad slovo koruna môže znamenať časť stromu, menu alebo symbol moci. Tento jav sa nazýva polysémia. Autor Barsalov zdôrazňuje, že význam slova je zakotvený v našich skúsenostiach a vnímaní. To znamená, že keď myslíme na určité slovo,
Aktivujú sa aj senzorické a motorické oblasti mozgu. Význam teda nie je len abstraktný, ale je spojený s konkrétnymi situáciami. Z psychologického hľadiska je dôležité pochopiť, prečo porozumenie významu je aktívny proces. Človek neustále interpretuje informácie a prispôsobuje ich aktuálnemu kontextu. To vysvetľuje, prečo môžu rôzni ľudia interpretovať rovnaké slovo odlišne. Zároveň možno povedať, že semantika je kľúčová pre pochopenie jazyka, pretože bez významu by slova nemali žiadnu funkciu. No a ja si vás teraz možno troška zapojím do tej prezentácie a môžete si zapnúť mikrofóny a dáme si, ak ste dobre počúvali, čo to znamená teda tá semantika, Viem. alebo skôr teda polysémia, tak skúsme si povedať, že nejaké slovo, čo má viacero významov, ako napríklad tá koruna, že to má význam moci, môže to byť menu v reštaurácii, teda... List. No, Oko. list. Tak počúvam, list. Oko. Oko, významy aké? Oko napríklad na kľúčoch. Ľudské oko. Oko je napríklad aj tá mastná plávajúca škvrna na polievke. Výborne. Skúste každý Oko na vymysleť ihle. jedno. Skúste každý No, oko vymysleť. na ihle mňa napadlo. Nemusí to byť to isté slovo, môžete každý vymysleť jedno slovo, teda, aby malo viacero významov. No, Ema už povedala oko, Ja som povedal list. list a list teda aký? Neviem, že keď... No, list, napríklad list zo stromu, alebo list, napíšeš nejaký list niekomu. Výborne. Ostatný? Ja mám, že hlava napríklad. Hlava. To si tam prečítal Hlava tých na poznámkach. Či máš to tam? Áno, Hlavu? mám to nižšie. Skús iné. Neviem, no napríklad noha. Na stoličke, na stole, na človeku, na zvierati. No, super. Výborne. Lucia? Ja už bolo povedané, čo mi napadá, takže... Tak skús porozmýšľať aj ešte jedno nové. Povedz, keď ti niečo napadne. Sofia? Ja viem! Uško. Môže byť na šálke uško, alebo detské ucho, ľudské ucho. No, perfektne. Babské ucho, čo je rastlina. Áno, super, výborne. Tak som rád, že vás to napadlo teda. A ja tu mám ešte v rámci tých príkladov. Bola tam tá hlava, môže to byť aj krk, čo je teda časť tela. Môže byť krk na fľaši alebo na gitare. Potom môže byť pole, ako orná pôda, futbalové pole alebo fyzikálne pole. Výborne. Dobre. Budem pokračovať ďalej v prezentácii. Mentálny lexikon predstavuje systém, v ktorom sú uložené všetky slová, ktoré človek pozná. Nie je organizovaný ako klasický slovník, ale ako sieť vzťahov medzi slovami. Podľa autorov Collinsa a Loftusa sú slová prepojené na základe významových vzťahov. Keď sa aktivuje jedno slovo, aktivujú sa aj ďalšie súvisiace pojmy. Tento proces sa nazýva šírenie aktivácie. Napríklad slovo pes môže aktivovať pojmy ako zviera, mačka alebo štekanie. To vysvetľuje, prečo dokážeme rýchlo reagovať na jazykové podnety. Z psychologického hľadiska je mentálny lexikón dynamický systém, ktorý sa neustále mení a rozvíja. Nové slová sa pridávajú a existujúce vzťahy sa upravujú na základe skúseností. Táto flexibilita umožňuje efektívne spracovanie jazyka. Je tiež dôležité zdôrazniť, že mentálny lexikón nie je oddelený od ostatných kognitívnych procesov, ale je s nimi úzko prepojený. Pamäť, pozornosť a myslenie zohrávajú dôležitú úlohu pri jeho fungovaní.
Záverom možno povedať, že mentálny lexikon je kľúčovým prvkom jazykového spracovania. Existuje viacero teórií, ktoré vysvetľujú, ako ľudia chápu význam slov. Teória semantických sietí predpokladá, že význam je organizovaný v sieti prepojených pojmov. Teória prototypov tvrdí, že kategórie majú typických zástupcov, ktorí reprezentujú danú kategóriu. Napríklad vrabec je typickejším predstaviteľom kategórie vták než stros. Embodied Cognition zdôrazňuje, že význam je spojený s telesnou skúsenosťou. Autor Barsalov ukazuje, že pri spracovaní významu sa aktivujú oblasti mozgu spojené s vnímaním a pohybom. Tieto teórie sa navzájom doplňajú a poskytujú komplexný pohľad na to, ako funguje význam. Z psychologického hľadiska je dôležité pochopiť, že neexistuje jedna univerzálna teória, ale viacero prístupov, ktoré vysvetľujú rôzne aspekty jazyka. No, znova si vás troška zapojím. Môžete si zapnúť mikrofóny. No, a skúste mi povedať, dáme si nejaké príklady na tie semantické siete. Pamätáte si, čo to znamenalo? Nepamätáte, že Zopakuj. Asi ste už unavení. Teória semantických sietí predpokladá, že význam je organizovaný v sieti prepojených pojmov. Chápete tomu? Zviera. Jo, to je nejaký abstraktný pojem, ktorý pod sebou má nejaké ďalšie, ja neviem, zviera a pod tým je pes, mačka. Presne, zviera, pes, mačka. Ale áno, môže byť. Viete, napadá vás ďalšie nejaké? Zdroje. Zdroje a pod tým je? Neviem, môžeš mať, vieš, zdroje v rámci použitej literatúry, zdroje ako jedlo, vieš, akože zdroj obživy. Či takéto nie? Či je to moc široké? Ja vám dám ešte príklad, napríklad, že škola a tam všetko, čo spadá pod školu, že tam je napríklad študent, hodina, tabula, učiteľ, vyrušovanie a podobne. Hej? Čiže skúste teraz vy. Ivan už povedal. Ja napadá napríklad... Dobre. Akože keď máš, tak kľudne povedz aj za ostatných, ak nikoho nenapadá nič. Ale to je také špecifické, že programovanie a potom ako štýl programovania, a to sú dva, že procedurálny a objektovo orientovaný. Ale to vám asi nič nehovorím. To bohužiaľ ja sa v tom tak nepohybujem, takže to neviem vám povedať. Môže to byť aj v rámci... No, prepáč. Hovor, Luci, hovor. Mne napadlo, že nejaké technické vybavenie a pod tým, že počítač, monitor, ja viem, klávesnica, myš. To skôr asi by som dal, že pod to programovanie. Strom, dub. A to je niečo iné. Tam sa ešte dostaneme. A môže tak to ryba, byť losos. Nie, to je potom, to bude kategória ten prototyp. Tam sa dostaneme ešte. Ale ešte vám dám napríklad, áno, skús, Ema. Môže to byť patrik napríklad, že stavebníctvo? Môže, no, jasné. A pod tým, čo ťa napadne? Tehly, itong, kladiva, skrutky, všetko proste. Všetko, čo nám spadá. Robotníci, žeriav, betón, železo, vrtačka, zbíjačka, príroba. Predavač. Hej. A ovocie je jablko. Áno, napríklad. Aspoň jedno mám. Dobre, tak ešte vám prezradím, čo tu mám v tých príkladoch. Už vás nebudem trápiť, máte si toho dosť. Sú tam aj napríklad emócie a tam je strach, hnev, smutok, radosť, láska. V doprave je napríklad auto, vlak, lietadlo, vodič, cesta. A to už potom sú nižšie. Dobre, tak skúsime. Chcel som vám tam dať ešte jedno cvičenie, ale asi máte toho dosť.
Tak skúste ešte tie príklady na teóriu prototypov. Pamätáte si, čo sú tie prototypy? Teória prototypov tvrdí, že kategórie majú typických zástupcov, ktorí reprezentujú danú kategóriu. Napríklad vrabec je typickejším predstaviteľom kategórie vták než pštros. Napadá vás niečo? Tak skúsme, že ovocie. Čo vás nenapadne? Jablko. Banán. Banán. To, presne. Jablko, banán. Zviera, pes. Tak, výborne. Ivan? Napadlo ti niečo? Ja neviem, napríklad stroj na lietanie, neviem, akože lietadlo. To skôr, že Tam je asi... vrtuľník, ale napríklad je tam povedzme, že vetroň, ale není taký typický, lebo to letí len dolu. To musí byť také, že čo vám napadne hneď na prvom mieste. Hej, jak ste povedali, ovocie, banán alebo jablko. Zvieratá, pes, mačka. Nenapadne vás hneď had, si myslím. Dobre, nebudem vás trápiť. Z dopravných prostriedkov je to napríklad auto alebo autobus. A zase mi to preskočilo. Dobre, a ešte skúsime embodied condition. To si tiež nepamätáte, čo to znamená však? Približíš nám to, prosím. Daj definíciu. Ja vám to poviem. Embodied cognition zdôrazňuje, že význam je spojený s telesnou skúsenosťou. Akože myslíš také, že boj a teraz máš, ja neviem, emóciu hnev a pocit môžeš mať, že ťa to bolí? Tak myslíš? Môžeš aj podľa mňa, áno, to je celkom fajn, hej, že boj alebo súboj, bolesť. Áno, no. A môže ostatní? byť aj že lezenie na skale, spotené ruky, stres? Také zrušenie? Hej. No, môže. Ešte vám dám taký Áno, ľudská? Môže byť, že ihla, bolesť? Teoreticky áno. Môže. Ak máš skúsenosť. Veľa skúseností. Môže, áno, jasné. ihla, tetovanie. Áno. Napríklad. Alebo šitie. Aj to. Iva, napadá ti niečo? Môže byť Mňa napadá, že tanie to salsa. Teoreticky môže byť. Áno. Ema, ty čo si hovorila? Nemocnica. A spojené s čím? Bolesť. Trauma. Hej, teoreticky áno. A čo keď vám poviem slovo sex? Zvýši sa niekomu libido? Zvýši sa niekomu libido? Zvýši? Hej. Alebo keď vám poviem citrón. Nemáte chuť kyslosti v ústach? Máme. No, Jo, máme. Takéto boli tie príklady ešte teda na túto časť. Dobre, už to mám celkom dlhé. To je pekné, Ivan. Ivan povedal láska na sex, to je pekné. Aha. Cením. Dobre, ja to ešte rýchlo doklepnem, už vás nechcem trápiť, máme asi toho dosť všetci. Spracovanie jazyka je veľmi rýchly a komplexný proces. Keď počujeme slovo, mozog okamžite začína analyzovať jeho zvuk, štruktúru a význam. Autor Magnusson ukazuje, že význam sa aktivuje postupne počas počúvania slova. To znamená, že mozog nečaká na celé slovo, ale interpretuje ho priebežne. Kontext zohráva kľúčovú úlohu, pretože pomáha zúžiť možné významy. Napríklad slovo myš môže znamenať zviera alebo počítačové zariadenie, ale kontext určuje správny význam.
psychologického hľadiska je spracovanie jazyka prepojené s pamäťou, pozornosťou a myslením. Táto komplexnosť umožňuje efektívnu komunikáciu v náročných situáciách. Ja som troška zle pochopil ten kvíz, ja som ho dal takto, tak bolo to zamerané aj na tú pozornosť, tak skúste si ho spraviť možno sami, že či si pamätáte, čo znamená. Pamätáte si niekto niečo? Áno, ale neviem to vysvetliť. Aspoň jedno. Semantika. Je? Neviem to vysvetliť, ale viem, čo to je už. Mali sme aj príklady na to. Prototyp? Príklady Napríklad nejaké, list, to, čo sme dávali. Áno, všetko sme dávali. Dobre, nechcem vás trápiť už teda, lebo je to dlhšie, jak by som mal mať, myslím. Patrik, ďakujem, bolo to super, sa nás zapojil a slov, bavilo pamäť nás to. slov. A ešte to rýchlo doklepnem. Teda rýchle zhrnutie. V tejto prezentácii sme sa venovali problematike jazyka a chápania významu slov z pohľadu psychológie. Na začiatku sme si vymedzili jazyk ako systém symbolov a pravidiel, ktorý slúži nielen na komunikáciu, ale aj ako nástroj myslenia. Zdôraznili sme, že jazyk aktívne formuje naše vnímanie reality a spôsob, akým organizujeme informácie. Následne sme sa venovali základným zložkám jazyka, fonológii, syntaxii, semantike a pragmatike a ich úlohe pri porozumení. Osobitnú pozornosť sme venovali semantike, pričom sme ukázali, že význam slov nie je pevný, ale závisí od kontextu a skúsenosti jednotlivca. Tento princíp sme demonštrovali na príkladoch polysémie. Ďalej sme si vysvetlili pojem mentálny lexikon ako sieť prepojených slov a významov. Podľa Collinsa a Loftusa funguje na princípe šírenia aktivácie, čo umožňuje rýchle spracovanie jazyka. Predstavili sme aj teórie významu, najmä prototypovú teóriu a embodied condition podľa Barsalova. Na záver sme zdôraznili, že jazyk je dynamický systém úzko prepojený s myslením, učením a komunikáciou. Jeho štúdium nám pomáha lepšie pochopiť fungovanie ľudskej psychiky. Ďakujem vám za pozornosť a že ste to so mnou vydržali, aj ste mali nejaké dobré pripomienky. Zapájali ste sa teda do prezentácie. No, ďakujem teda veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, video bolo to tam super. objaví v tom čete. Vy ste ma inak aj videli pri tom, alebo akože mňa? Áno. Hej? Jo, máš zapnutú kameru, vidíme ťa. Dobre, super. To som si nebol istý. Akorát toto ma troška hnevá, že som to nevedel zapnúť, aby ste nevideli to poznámky, ale nevadí, no. Dobre, no asi to môžeme ukončiť aj, nie? Môžeme zrušiť nahrávanie? No. Skúste. Dobre, Lebo... počuť. Už nenahrávaš? Nahráva ešte. Ono sa to asi zruší, až keď všetci odídeme odtiaľ. To... Nie, ty vieš nastaviť ukončenie nahrávania. Keď si dáš tie 3 bodky, že ďalšie, tak tam máš, že zastaviť